Vítaj pri 70. prehľade grantových aktualít. Moje meno je Tomáš a každú druhú stredu ti prinášame výber grantov, podujatí a správ, ktoré súvisia s grantovým financovaním. Všetko, čo tu dnes zaznie, vrátane odklikov, vieš dostať v prehľadnom newsletteri, na ktorý sa prihlásiš na stránke grantup.sk. Ak momentálne nemáte digitálnu stratégiu, môžete to zavrieť a ísť domov. Inovácia je v období zmien povinnosťou. Richard Turin. Myslíš si, že sa ťa digitalizácia netýka? V poslednej dobe akoby sa roztrhlo vrece s výzvami na digitalizáciu a faktom je, že úlohou grantov je podnietiť inovácie a byť o krok vpred. Práve preto máš toľko možností postupne prejsť na digitálne riešenia v organizácii. Využívaj to a nebudeš to ľutovať. Digitalizácia je v súčasnosti už naozaj nutnosť a týka sa všetkých odvetví, určite aj toho tvojho. Len sa na to treba vedieť pozrieť. Ideme na prehľad grantových aktualít. Aktuálny prehľad kaskadového financovania v oblasti digitalizácia. Kaskadové výzvy pod programom Horizont Európa sú jednoduchším spôsobom zapojenia sa do programu, ako je to v prípade konzorciálnych projektov. Tento typ výziev je menej náročný na prípravu žiadosti, administráciu a následnú implementáciu projektu. Program momentálne ponúka niekoľko kaskádových výziev, ktoré sú aktuálne otvorené na podávanie žiadosti. Ich prehľad sme pre teba spracovali v podobe článku. Posledná vybraná výzva má termín uzávierky v januári 2024. Kreatívna Európa podporí umelcov v kultúrnom a kreatívnom priemysle. Európsky program Kreatívna Európa alebo Creative Europe podporí v priebehu najbližších 3 rokov projekty v oblasti európskeho kultúrneho a kreatívneho priemyslu sumou takmer 40 miliónov eur. Cieľom programu je zvýšiť kapacity európskych kultúrnych a kreatívnych sektorov, aby mohli čeliť spoločenským výzvam, vychovávať talenty, inovovať, prosperovať a vytvárať nové pracovné miesta. V zozname víziev nájdeš témy pre filmárov, festivaly, televíziu, média, ale aj herné odvetvie a ďalšie. Uzavierky víziev sú rôzne, počnú s decembrom 23 až po výzvy, ktoré majú deadline v priebehu roka 2024. Financie na inovatívne XR riešenia uľahčujúce spoluprácu na diaľku. Predstav si svet, v ktorom je spolupráca na diaľku jednoduchá, efektívna a dostupná pre všetkých. Cieľom novej výzvy projektu Cortex na druhu je uľahčiť spoluprácu medzi pracovníkmi na diaľku prostredníctvom technologických riešení rozšírenej reality, teda Extended Reality, tá skratka XR. Na tento účel projekt investuje 3 milióny eur na vysoko inovatívnu a digitálnu platformu XR, špeciálne zameranú na uľahčenie pracovných a spoločenských aktivít. Výzva je otvorená do 16. januára 2024. Výzva podporí výskum rozšírenej reality novej generácie. V rámci projektu 6G XR bola otvorená prvá výzva, ktorá je zameraná na rozvoj a udržateľnosť sieťových a výpočtových prostriedkov, rozšírenej reality a RAN, ale aj miestnu zelenú energiu a riadenie zdrojov energie. Maximálna suma, ktorú môžeš pre svoj projekt získať, je 60 000 eur. Čas na požiadanie o finančný príspevok máš do 27. novembra 2023. Kaskádovka pre podniky v leteckom a obrannom ekosystéme. Cieľom kaskádovej výzvy Metastars je podporovať spoluprácu medzi európskymi klastrami s cieľom podporiť malé a stredné podniky v leteckom a obrannom ekosystéme a zvýšiť odolnosť spoločnosti. Projekt ponúka malým a stredným podnikom finančnú podporu na rozvoj inovatívnych projektov a na využívanie služieb na prispôsobenie sa novým technológiám, na rozvoj a posilnenie ich zeleného a digitálneho prechodu, ich inovačný potenciál, ich stratégiu, internacionalizácie smerom k Japonsku a Kanade a zvyšovanie kvalifikácie ich pracovnej sily. Na celú výzvu je vyčlenených 362 000 eur a možnosť žiadať o financovanie máš do 31. decembra 2023. Získaj pre svoje podnikanie prístup k digitálnej transformácii. Naštartuj svoju cestu digitalizácie pomocou špičkových služieb a školení prispôsobených individuálnym obchodným potrebám. Jeden z najväčších európskych transformačných programov ADMA Transformers
ti ponúka komplexný a dynamický prístup ku digitálnej transformácii, ktorá pomôže tvojmu podnikaniu dosiahnuť plný potenciál. Najbližšie termíny podávania žiadosti sú 6. a 20. decembra 2023, no a v budúcom roku je to 3. januára 2024. Tí pozornejší z vás si určite všimli, že sme tentokrát nezverejnili nový diel podcastu, a je to preto, že budujeme nové štúdio, od novej sezóny plánujeme robiť video podcasty, takže nás budete môcť nielen počuť, ale už aj vidieť. Chvíľu teda potrvá, kým vyladíme muchy, ale postupne si budeš môcť užiť určite lepšiu úroveň podcastov a predovšetkým toho obsahu, ktorý by ti mal pomôcť, aby si bol schopnejší získavať granty, aby ti granty boli stále viac a viac zrozumiteľné. Berieme akúkoľvek kritiku, ak niečo máte na srdci, dajte určite vedieť, pretože len tak sa vieme posúvať ďalej a prispôsobovať vlastne potrebám priamo pre vás. Zatiaľ toľko, čaute.